mám pre vás teraz prekvapenie jedno a chcel by som vám niečo pustiť. Ako si spomínate na tieto časy? Viete, čo to je? Skúste tak trošku možno aj komentovať. Tak toto je tá povestná oslava Černákových 31. narodenín, ktorá bola začiatkom decembra 97. Sú to zábery práve z tej jeho oslavy. No ako vidíme... Vy ste kde boli v tom čase? Čo ste robili? V tom čase som bol vnútri, v tom jeho diskobare. Ale? Pri ňom. Mal som za úlohu s Moravčíkom byť pri ňom. Akože nejaká... Títo chlapi boli ozbrojení? Hovorilo sa, že mali samopaly? Alebo tak, jak boli ozbrojení? Áno, toto bola výjazdová skupina. To nie ste vy? Áno, to som ja v tom bielom obleku. Taký istý oblek mal tam aj Moravčík, tuším. Bola to výjazdová skupina firmy Security 3 Černákov, ktorí boli naozaj ozbrojení, lebo mnohých z tých chlapcov mali povolenie zbrojené pasy na nosenie aj samopalov, aj na nosenie, nielen na držanie, alebo v rámci práce, takže boli ozbrojení tí ľudia. Tá ulica, neviem, či bola uzavretá hermeticky, ako sa to niekedy písalo, to asi nie, ale... Takže spomínate si na to. Áno, tam bolo asi 200 ľudí na tej oslave z rôznych kútov Slovenska, takže... Bola to tá oslava Bosa Bosov a jeho narodenín? Bolo to už prezentácia tej sily? Určite to bola taká manifestácia z Černákovej strany, aj keď si možno chcel úctiť nejakých ľudí, ale štvrtinu tých ľudí, ktorí tam boli, som ja ani nepoznal, takže... Ale boli tam Pápajovci, boli tam Sýkorovci... Ich si pozrieme... No. Ako si... Kto sú títo ľudia? Skúste nám tak porozprávať. No, tak vidíme, tam bol Tibor Pápaj, toto je, neviem, či ho volali Kopas, tiež Pápajov človek. Ich tam bolo asi 10. Toto je tiež od neho, tuším, človek. Ako vrajím, štvrtinu ľudí som tam nepoznal. Toto sú všetko, myslím, že Eči Bela, alebo Vojto, alebo ako ho volali. Toto je, volá sa Čech, Erik Čech. Pamätám si ho, lebo od neho kúpil Horvát nejakého Jaguára po tej dovolenke na Kanárskych ostrovoch. Toto všetko sú Pápajovci. Tam bol, tuším, ten... Trošku... Neviem, či toto nie je Ferus. Ľubov Šverus tiež sa prišiel. Ferus. On mal čo, nitrianskú časť na starosti? Ferusa som vnímal len ako takého nejakého známeho toho Durana. Ten Duran tam to mal na starosti, ten Križanovič. Áno. Tu Nitru mal on tak skôr? Skôr Križan, ten Križanovič, ten Duran. Toto sú? Toto je Moravčík. To je Moravčík. No a toto ani neviem, kto je, kto sú títo ľudia. Tam ten Fuzaty. To je človek z Nitry, zrovna ten Ferusov kamarát. Áno. Sa mi vidí. No a teraz uvidíme. Takéto dary sa tam rozdávali? No áno, boli tam rôzne šable, makety pištolí. Myslím, že ja som Černákovi kúpil v Banskej Bystrici v poľovníctve nejakú pušku, takú na stenu, čo sa dáva, mal ju potom nad krbom na tom penzióne svojom. No a kopec tých, tam vidíme Bado. Áno. Kopec alkoholu a fliaž. Tam ste vy? Tam som ja, musel som byť mu všade v petách. Vy ste tuším tak zberali tie dary? Áno, my sme potom nad ránom s Černákom išli a... Trošku to zastavme. Na jeho džípe domov mal tam plný kufor fliaž. Pamätám sa, že skoro som nabúral v tom čase, lebo som sa nejako zahovoril a skoro som nabúral do semaforu nad ránom v Bystrici, len mi Černák strhol volán, nejako som sa s ním zahovoril. Vy ste tie dary zberali. Tak popíšte, že aké sa rozdávali, že čo tam bolo. No ako vravím, boli tam rôzne šable, nejaké ručne kované... také tie perkusné zbranie, pištole, také pušky, no a kadejaké také nožíky vyrezávané alebo ručne robené a takéto veci. Ale prevažne to bol alkohol, nejaké honosnejšie, väčšie fľaše a... Vizo to nie robi.
Dobre. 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 Dob
to vyberie. A, tak je to na... Záber na Mikuláva. Kam ideš? Čo to robíš? Takže tu sme videli aha, Pápaj, Kolárik, Kromka, Horvát. Ten. Tam bol Bado. Tam je Alexander Horvát, ktorý potom neskôr na súde tvrdil, že na tej oslave bol na sílu. Áno, zo strachu. To je Čapatý, myslím. Áno, to je Bílik. Tam je Satmári, Miloš Piliar. Uh-huh. Kečkež nejaký, myslím? Ten z Martina, áno. Toto je Lavr... Egrecký? Borbély, to je Egrecký. Bol tam Borbély, že? Áno, Borbély, Egrecký. Toto je Badok s Kromkom. Uh-huh. Toto je Havaši, Havel. No vidím, neviem, či toto nie je Bednárčík, nie v tých červených nohaviciach, ten kulturista, ale nie som si istý. Áno, to bol Bednárčík, bol tiež na oslave. Áno, môže byť, že to je on. Už bol po vražde tých Grónusovcov. Áno. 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 To som nevedel, kto to je. Aha. Tak on ho v podstate zachránil, Mikuláš Černák. Keď tých Grónusovcov, myslím... Myslím, že Bednárčík si ich pozval na pomoc, že Grónusovci... Ho ako chceli pripraviť spolu... o ten fitness centrum. O tú posilovňa, zmlela sa tam nejaká bitka. Áno. To z rozprávania ste... Černáka viem asi, ako sa to udialo, ale či to tak bolo naozaj, alebo mm-hmm. sa chcel len on urobiť zase nejaký... Chápem. On... Mm-hmm. Takže stále, to je Miloš Kaštán, teraz mu idú gratulovať, myslím. Kaštán, tam je za ním Bílik, áno. Hej. Toto je majiteľ firmy Renox. Ten, áno. Jaroslav Gubala. Gubala, to je, áno. Abo Miroslav. Teraz dostal Miky, to je Siran, myslím. Opäť kečkeš. A Miky dostal Černák nejaký dar teda. No tam budú možno nejaké šable alebo niečo také. Nepamätáte si to? Bola tam dosť takých darov. Myslím, že tam stojíte vedľa. No. Tam sme videli toho Čongrádio. Čongrádio, Petra Čongrádio však. Tam je vzadu. Uh-huh. A teraz meč, hej. No, tam dostal aj nejakého bieleho konia od Kolárika, tuším. Bieleho konia od Kolárika? Bieleho konia. Takže meče, pušky, kôň. Čo ešte potom také? Potom sa mu to tak nabalilo. Mm-hmm. 6, tuším, 5 koní a 5 tigrov. Áno. S tými sme my mali len starosti. Takže Čongrady tam a už títo len. Nikto taký zaujímavý? To ste vy? Tam odišiel Karol Melo vzadu. Karol Melo tam mal nejakú kockatú košelu, myslím. Satmári vedľa neho. Ktorý je Satmári? Ktorý? Ten čiernovlasý tam bol, neviem, či teraz sa tu neschoval. Mm-hmm. Toto je Miloš Piliar. Hoj za Hazivo. To je za nás. To bol, tuším, Lavrenčík za ním, ktorý teraz bol prepustený tiež. A už je na slobode Lavrenčík? Už je. Mm-hmm. Niekde tam v Martine býva. Chápem. Takže... Lojzo Hazi. Lojzo Hazi. Zaujímavý typ, čo? Bol taký nebezpečný? No, ja nemôžem zle na neho povedať. Čo som ho ja zažil, on bol vlastne prepustený 2 mesiace predtým, ako bol Černák uväznený v tom 97. Čiže párkrát som sa s ním stretol, aj keď už Černák bol vo väzbe, ale nemôžem na neho nič zle povedať. Ja som s ním nič také nezažil, pri ničom takom som ho nevidel. Čítal som, že bol pri niečom s Černákom, ale ja som ho skorej vnímal takého dobráka, takého netreba vám niečo, prišiel. Kto je tento muž?
Hovorí rusky? No, nejaký Rus, ale už presne odkiaľ, kto to bol, neviem. Myslím, že už hovorili o ňom, že je mŕtvý, ale nespomínam si, kto to mohol byť. Lebo aj ten podnik patril niekedy nejakému Juhoslovanovi, či Perón, či ako ho volá, neviem. Ten potom niekde ušiel naspäť domov, či to bol Juhoslovan nejaký. Takže neviete povedať, že či to bol to nejaký mafián? Neviem. Nespomínate si? Neviem. Bol to Rus, ale kde býval, či v Bystrici, alebo kde, neviem. Nespomínam si na to. Dobre. Takže kto si tam zavolal tú televíziu? Neviem, viem o Černáka, že Janokán sa s ním poznal a nejako náhodou oni niečo v Bystrici robili a zrovna s ním volal, že on ho tam len tak náhodou nejako zavolal, to nebolo, že objednané. Tu ste vy, vidím. Vy ste to tak ako keby strážili, taký prísny pohľad? No, dostal som pokyn, že mám stať vždy pri ňom a ja aj Moravčík pri Černákovi. Celý večer, hej? No, chcel si možno niečo tiež demonštrovať, že predsa boli tam takí ľudia, ktorým ani on neveril. Oslovujem svoje 31. rodiny. A kto všetko sa tu vlastne zišiel? Všetci priatelia. Priatelia, odkiaľ? Celé Slovensko. A čo si vlastne vy želáte v vašej narodinách osobne? Myslím, že to zdravie je najpodstatnejšie. A čo vravíte na to, čo sa teraz všade hovorí, pohráva, píše? Ja si myslím, že by sme na zdravie mali dať, nie? Nášmu bosovi. Takže na zdravie bosovi. No, Janokán bol vždy taký srandista. Takže... Strážil to tam? Myslím, že ani strážil to trošku tak myslené. To... On bol taký podpichovač vždycky taký, že... No zastavil toho redaktora, keď mu položil tú otázku, ktorá zrejme Černákovi asi príjemná nebola. Tak to tak stopol. Bolo to tak? Otázku, že čo na to hovoríte? Že čo sa o vás teraz povráva? Čo si o to myslíte? Sa ho spýtal redaktor. A on vtedy stopol tú otázku a dáme na zdravie bosovi. No, zrejme sa nechcel vyjadrovať veľmi k tomu, ale... Bol to tak, strážil to ten Jankán tam, aby nedošlo k nejakému... Kým nezrovnalostiam? Na tej oslave? Áno. Nie, nemyslím, to si nemyslím, že on by to strážil. To mali sme skôr na starosti, sme my s Moravčíkom a tak. Janokán si vždy išiel svojou cestou, on bol vlastne na tej firme. Takže ohňostroj bol pompezný, kto ho spúšťal? Viete čo, toto si pamätám, že to ani tiež nebolo plánované. Ja som mal v aute v tom čase dve také kocky toho ohňostroju, o ktorom ani nikto nevedel, že to tam mám. Ja som povedal o... nejako večer o 10. alebo nejako Mikimu, že mám v aute ohňostroj, poďte von a ja to zapálim. Tak vy ste ho spúšťali. Takže vtedy Miki zavolal všetkých, že poďte von, on ani tiež o tom nevedel. Pamätám si, že som si ešte popálil prst pri tom, ako som to zapáľoval. Áno. Takže to tiež nebolo také plánované, ako sa rozprávalo, že ohňostroj na celú Bystricu. To trvalo možno 30 sekúnd, takže... Mm-hmm.
Ďakujem. Spoločne zaspievame. Na zdravie. Na zdravie, dota, nie?